Moje vlasy neboli vždy takéto, pretože kedysi som si ich farbila, odfarbovala, žehlila, kulmovala, čiže tepelne upravovala každý jeden deň. Či už len po samotnom umývaní alebo ráno po zobudení vyzerali matne, sucho, bez lesku, krepovito a boli úplne bez života. Čiže vyžadovali si tepelnú úpravu a množstvo stylingových prípravkov. Po všetkých týchto úpravách, ktoré trvali vždy minimálne hodinu, som mohla vyraziť konečne do sveta s ako tak krásnymi vlasmi. A vtedy som si samozrejme myslela, aké krásne vlasy mám, samozrejme iba po úpravách, pretože bez nich by som von ani nevyšla. A teraz si uvedomujem, že zdravé krásne vlasy sú vtedy, keď si ich umiete čo je len šampónom, necháte ich voľne vyschnúť a vyzerajú zdravo, krásne, lesklo, aj bez rôznych stylingových nánosov, úprav alebo kulmovania a žehlenia. Pretože zdravé krásne vlasy nepotrebujú stylingové prípravky, nepotrebujú žiadne tepelné úpravy. Ak ste na tom rovnako ako som bola ja kedysi a vaše vlasy potrebujú hodiny úprav po umytí, aby vyzerali skvelo, pomôžem vám zmeniť vaše vlasy v naozajstnú korunu krásy.